Toto video stiahnem z webu po vypršaní tejto časomiery. Vieš o tom, že cez vtipnú drzosť sa vieš pohodlne, rýchlo a jednoducho dostať k sexu ako vzťahu s tvojou vysnívanou ženou? V tomto krátkom videu sa dozvieš overený systém, ako na to bez toho, aby si riskoval akékoľvek bolestivé odmietnutie. Vítaj vo finálnej časti bezplatného videotréningu o tých najlepších konverzačných zručnostiach so ženami, ktorého prvé 3 časti videlo už vyše 1150 chlapov. Platí opäť to, čo vždy, maj po ruke pero, papier, aby si všetko vedel zapísať, vypni si zvonenie na telefóne, nenechaj sa ničím rušiť, zavri si dvere na izbe a venuj plnú pozornosť tomuto kratučkému a veľmi hodnotnému videotréningu, aby ti nič neušlo. Prejdem s tebou overený systém, ako vďaka tvojim majstrovským konverzačným zručnostiam nájdeš dlhodobú partnerku alebo dlhodobú milenku na vzťah alebo dokonca ženu pokojne aj na celý život. Dnes je naozaj tvoj šťastný deň, pretože tu dostaneš systém, ktorý mi pomohol u stoviek žien dostať sa z bolestivej kamarátskej zóny a stať sa dlhodobým milencom alebo životným partnerom. A hlavne sa tu dozvieš aj málo známe princípy úžasnej konverzačnej techniky s názvom vtipná drzosť, čiže ten unikátny mix medzi drzým humorom a medzi naozaj kvalitným vtipným humorom. Toto všetko budeš môcť použiť hneď po dopozeraní tohto krátkeho videa. Takže poďme rovno na to. V prvom rade v rámci pripomenutia predchádzajúcich častí chcem, aby si dobre pripomenul a uvedomil naplno, že žena necíti príťažlivosť k chlapovi, ktorý má nízky status alebo nízku hodnotu. Takto zariadila príroda. Biologicky žena s tebou nebude mať sex, nebude chcieť mať s tebou sex, keď z teba vycíti nízky status alebo nízku hodnotu v spoločnosti. Preto potrebuješ fakt číslo 1. Každá atraktívna žena vníma hodnotu chlapa predtým, než bude súhlasiť posunúť vašu interakciu vyššie. Čo to znamená ešte raz? Každá atraktívna žena, a čím atraktívnejšia, tak tým je to do očí bijúcejšia, očividnejšia, markantnejšie, vníma hodnotu teba predtým, než sa rozhodne, že posunie vašu interakciu ešte ďalej. A čo ty myslím? Vysvetlím o pár sekúnd. Povedzme, že sa ti páči nejaká žena. Usmievaš sa na ňu, kúpiš jej drink, dávaš jej komplimenty, prejavuješ jej náklonnosť, buduješ raport. Lenže čo robí ona? Ona najprv sleduje na podvedomej úrovni a aj na vedomej úrovni dôkazy tvojej vysokej hodnoty. A toto môže byť prvé také slovné spojenie, ktoré ti odporúčam si zapísať. Dôkazy mojej vysokej hodnoty. Aké ich máš, aké ich vieš poskytnúť. To si tiež prejdeme o chvíľku. Čiže čo tým myslím, keď som povedal, že posunúť interakciu vyššie, aby ste jednoducho mali ten vzťah o úroveň vyššie, aj keď je zatiaľ stále iba taký, že sa spoznávate? No v prvom rade, že sa z písania stane telefonát. Keď žena cíti z teba hodnotu, tak sa rozhodne, že áno, poďme si zavolať, nepíšme si len na tom pokeci ako malé deti. Ďalej, keď sa jej páči telefonát, keď stále z teba cíti hodnotu, tak bude súhlasiť so stretnutím. Áno. Potom ďalej zo stretnutia, niekde v podniku, na verejnosti, možno bude nejaká prechádzka, alebo ešte vyššie stretnutie v súkromí. Keď už ti naozaj tak bude dôverovať, čiže okrem hodnoty tvojej príťažlivosti tam je aj dôvera, bude ti dôverovať, že bude s tebou ochotná byť sama v súkromí, ideálne u teba, alebo u nej, alebo kdekoľvek inde, tak je to opäť dôsledok tvoje hodnoty a tvoje dôvery, ktorú si vedel vybudovať a vyvolať u nej. No a ďalej pochopiteľne vieš, že tuto pravdepodobne nekončí, keď stále, ako sa hovorí, valíš a stále ti to ide a cíti z teba hodnotu a dôveru, tak zo stretnutia u teba v súkromí sa stane boskávanie alebo sex. No a potom v konečnom dôsledku vzťah alebo ešte ďalej, keď už naozaj ťa vidí ako potenciálneho partnera, otca svojich detí, tak vzťah, zásnuby, manželstvo a tak ďalej. Čiže ďalej potrebuješ dať žene stále a stále presvedčivé, ľahko identifikovateľné a ťažko zabudnutelné dôkazy o tvojom vysokom statuse a vysokej hodnote. To je celá alchymia, celá alfa a omega. Toto si dobre zapíš, stále to maj na pamäti celý tvoj život. Otázka pre teba, čo je tvoj hlavný dôkaz tvojej vysokej hodnoty? Čo ťa napadne ako prvé? Čo považuješ za top? Niečo, čo ti naozaj často a pravidelne funguje? Možno tvoj hlas? Štýl obliekania? Tvoj pohľad? Tvoj parfém? Alebo tvoja vtipná drzosť? Ja ti veľmi odporúčam, nech je to tvoj skill, tvoja zručnosť, niečo, čo je v tebe, tvoja schopnosť, čo si sa naučil, niečo, do čoho si investoval, čas, pozornosť, peniaze, energiu, odhodlanie. Nech to nie je niečo vonku.
nejaké, ja neviem, VIP známy, nejaký podnik, ktorý dobre poznáš, máš ho rád, vyznáš sa v ňom, nejaké tvoje oblečenie. Keď to je niečo vonku, to sa môže vždycky dokaziť. Alebo jednoducho nemôžeš sa na to spoliehať, lebo oblečenie sa môže zašpiniť, roztrhnúť, VIP známy nemusí prísť, podnik môžu zavrieť. Takže ti odporúčam, nech to je niečo, čo si sa ty naučil, pretože to naozaj ovplyvníš. Poďme ďalej. Dôležitý fakt číslo 2. Každý dôkaz tvojej vyššej hodnoty vyžaduje tvoju investíciu. Veľmi dôležité, tiež si to zapíš. Nemôžeš očakávať, že stúpne tvoja hodnota bez tvojej investície. Nemyslím teraz rovno peniaze, ale skôr čas, pozornosť, odhodlanie, sústredenosť, makanie na sebe, budovanie tvojho životného príbehu, cestovanie, spoznávanie sa s ľuďmi, rozširovanie tvojej zóny komfortu. Čiže robenie nepohodlných vecí, ktoré časom sa stanú pohodlné a veľmi užitočné. Cudzí jazyk možno, posilovanie, vystupovanie pred ľuďmi, zoznamovanie sa s ľuďmi, kľudne s úplne cudzými ľuďmi. Toto je všetko, čo bude vyžadovať, aby si do toho investoval. A samozrejme sem tam aj nejaké peniaze. Pretože keď ťa žena chce, tak cíti z teba vysokú hodnotu. A to je dôsledok toho, že si investoval do seba, do svojho života, do svojho životného príbehu. Napríklad investoval si do hlasového pedagóga a vieš spievať aspoň pár pesničiek. A keď ste v karaoke bare, tak wow. Ďalej investoval si do atraktívnej značkovej košele alebo saka na mieru, parfému. A jednoducho vidno z teba, že sa vieš obliecť, že máš dobrý štýl. Investoval si do módnej poradkyne. Opäť je tam investícia. Alebo troška si prihrajem polievočku, investoval si do kurzu Vtipná drzosť Premium a ovládaš ako majster vtipnú drzosť. Vieš byť vtipne drzý, vieš nájsť tú správnu hranicu medzi vtipnosťou a medzi drzosťou, čo je za ňou, ako sa dostať k sexu a tak ďalej. Opäť si investoval do seba. Ja ťa teraz vyzvem, zamysli sa preto, do akého prejavu tvojej vysokej hodnoty si investoval za posledné 2 mesiace napríklad. A kľudne si to napíš, ja počkám, máš čas, alebo si to napíš toto zadanie, kľudne si to urob po skončení tohto videotréningu. Do čoho som investoval za posledné 2 mesiace, do niečoho, čo viem ľahko komunikovať, dať najavo, hneď to priam až kričí zo mňa a jednoducho zvyšuje mi to hodnotu. Do akého dôkazu mojej vysokej hodnoty som za posledné 2 mesiace investoval. A nemyslím naozaj len peniaze. Možno si vytvoril nejaký užitočný návyk. Možno si vytvoril návyk pravidelne čítať, pravidelne sa zoznamovať s ľuďmi, čo niečo dosiahli v živote. Pravidelne chodiť na akcie, kde sú úspešní muži. Čiže takéto niečo potrebuješ robiť, takéto cvičenie ti odporúčam. Fakt číslo 3. Najlepšie urobíš, keď budeš svoju vysokú hodnotu komunikovať a dávať najavo medzi riadkami. Čo to znamená medzi riadkami? Keď máš radšej také cudzejšie slova, tak je to subkomunikácia, čiže komunikácia na takej podvedomej úrovni. A toto si dobre zapíš, je to taký pokročilý koncept tiež z niektorých mojich prémiových kurzov. Je to medzi riadkami, nie okato, nie očividne. Samozrejme, že môžeš občas to aj zveličiť v rámci vtipnej drzosti, k tomu sa dostaneme, ale odporúčam ti, nerob veľké halo okolo toho, že máš, ja neviem, dobré auto, že máš proste pravidelne dovolenky, alebo že si v niečom naozaj dobrý. Nerob okolo veľké halo, proste urob to a nechaj ten čin, alebo tú vec, alebo to, že žene dopraješ pohodlnú, kvalitnú jazdu, nech to samo o sebe hovorí najhlasnejšie. A tvoje slova okolo toho a zveličovanie si nechaj ale len v rámci doberania sa. Keď hráš na klavíri, keď vieš spievať, paráda. Hej, tiež je to dôsledok nejakého investovania z tvojej strany v minulosti. Nerob okolo toho veľké halo. Hej, nezveličuj to. Nechaj, zahraj pekne a zmen tému, bav sa o nej, chod na drink, buduj dôveru, zahraj opäť, doberaj si ju. A nechaj to absolútne, nech to je len také kšový, po česky povedané, hej, v pozadí, medzi riadkami, nie okato. Ďalej, schopnosť aktívne počúvať, nehovoriť stále o sebe, toto je tiež taký skill, dosť užitočný podľa mňa nielen pri budovaní si hodnoty u žien, tiež je to subkomunikácia tvojej vysokej hodnoty, keď naozaj vieš dobre počúvať. Keď máš viacero známych s vysokou hodnotou, čo niečo dosiahli, sú známi, úspešní alebo mediálne známi, alebo jednoducho sú nasledovania hodné vzory, vybudovali niečo veľké odpiky od nuly, tak to nerozkrikuj za každým, tam poznám toho všade, hento, toto poznám, ja som borec. Proste ideme zajtra na jednu party, pridaj sa, bude tam ten a ten. Hej, nejaká známa osobnosť, napríklad je to môj kamarát, poď zoznámiť ťa s ním.
Ako keby to bola úplne taká bežná normálna vec, idem si umyť zuby. Hej, medzi riadkami subkomunikácia. Ďalej, keď chápeš hranicu medzi vtipnosťou a drzosťou, žena automaticky ti prisudzuje vlastnosti ako sčítanosť, inteligencia, humor, dôvtip. Je to mimoriadne dôležité, dostaneme sa ešte k tomu. Pochopiteľne oveľa viac do detailov to rozoberám v mojom prémiovom kurze. Teraz na to nie je čas. Ďalej, subkomunikácia je tiež to, že vieš a chápeš a používaš atraktívny zmysel pre humor, ktorý buduje hodnotu. Nie je taký šašovský, že robíš o seba debila a na všetkom sa smeješ za každým len preto, že to urobila, povedala pekná žena, ale že ten humor si aj troška doberá druhých ľudí, že troška láme raport, že nie je za každú cenu iba ťuťuli, muťuli, cukroví. A umenie rozosmiať druhých bez toho, aby si hovoril vtipy, je niečo, do čoho by som na tvojom mieste investoval neskutočne veľa. Pretože sa ti to hodí v biznise, v budovaní si sympatí, u obchodných partnerov, u zamestnávateľov, možno u, samozrejme, hlavne atraktívnych žien. Čiže ešte raz, umenie je rozosmiať druhých bez toho, aby si rozprával vtipy, aby to bol kvalitný humor na úrovni, ktorý nikoho neurazí. Sem tam možno, ale to nie je náš problém. 3 princípy vtipnej drzosti, ako som ti sľúbil na začiatku, teraz to plním, rád plním sľuby, takže poďme na to. Prvý princíp, najprv teda čo sa týka vysvetlenia, čo to je, ide o humor, ktorý ti buduje hodnotu. Je to tá správna hranica a úroveň medzi vtipnosťou a drzosťou, kedy troška si druhú stranu doberáš, využívaš napríklad jej zlozvyky, alebo dávaš jej nejaké prezývky, alebo ju imituješ takým hravým, vtipným spôsobom, že sa zasmeje, ale zároveň cíti, že fúha, tak toto si nedovolí každý ku mne, nemôžem tomu uveriť, že si to dovolil, ale páči sa mi to. Keď má v hlave takúto konverzáciu alebo takéto myšlienky, tak vieš, že si na správnej ceste a vieš jednoducho, že by si mal pokračovať a ona ti to bude dávať najavo. Hej, tiež si to stručne prejdeme. Čiže je to taký správny mix medzi drzosťou a vtipnosťou, ktorým naozaj dávaš najavo na podvedomej úrovni, že chápeš niektoré princípy sociálnej dynamiky, chápeš princípy, ako jednoducho si doberať ľudí, ako si budovať hodnotu, lebo takýto štýl humoru používajú len ľudia, ktorí sú si vedomi vlastnej hodnoty. Taký ten high status humor, čiže humor ľudí na vysokom statuse. A keď si všimneš naozaj ľudí, ktorí niečo dosiahli, ktorí sú známi, alebo ktorí sú ikony úspechu, alebo pokojne napríklad konkrétne James Bond, on je typický takýmto štýlom humoru. Tiež je to typické tým, že títo ľudia sa nesmejú. Týchto ľudí je ťažké rozosmiať a jednoducho títo ľudia chápu, o čom je príťažlivý humor. No a čo je veľmi dôležité, opomínané a zanedbávané chlapmi je, že potrebuješ ju vyvážiť, túto vtipnú drzosť, budovaním dôvery. Pretože keď budeš naozaj len rýpať do niekoho stále za každým, tak skôr či neskôr to nevydrží ten človek a vybuduješ si u neho takú pozíciu alebo nálepku alebo reputáciu, že jednoducho si nadmerne útočný, nepoznáš ma, stále do mňa rýpeš, čiže potrebuješ troška občas zmierniť, budovať dôveru a dovoliť aj jej, aby si ona doberala teba a takýmto spôsobom vytvoríte medzi sebou puto, ktoré vás stmelí a už bude na tebe, čo s tým putom urobíš a ja predpokladám, že budeš chcieť si z nej urobiť buď milenku alebo dlhodobú partnerku, pochopiteľne, keď to tak obaja budete chcieť. Takže ako to robím pravidelne ja, toto je tiež niečo dôležité, čo by si mal vedieť v rámci toho, aby si ma možno lepšie spoznal, aby si videl, že naozaj tu zdieľam moju prax a nielen teóriu. Takže ako to robím pravidelne ja? Keďže toto sú naozaj všetko princípy, ktoré ti odporúčam na základe mojej praxe. Ja som si tým prešiel za posledné roky. Som videl, ako vtipná drzosť funguje, ako nefunguje, kedy nefunguje, aké zázraky dokáže urobiť, aké divy a prečo by si sa mal stať majstrom tejto úžasnej konverzačnej techniky. Takže v prvom rade, čo robím? No neusmievam sa za každým. Neusmievam sa ako nejaký šašo a nesmejem sa už len preto, že ženu uvidím, alebo jednoducho, že ona sa začne usmievať. To je veľmi dôležitá vec. A ľudia, ktorí majú nízky status, tak stále sa len usmievajú, pritakávajú, súhlasia, áno, dávajú za pravdu a nevedia napríklad urobiť niečo také, že no ja mám iný názor, ja mám úplne inú skúsenosť. Nevedia občas troška to okoreniť nejakým takým štíplavejším slovom, nevedia jednoducho zlomiť možno ten raport a nevedia sa nesmiať. A to robí veľmi veľa chlapov, možno väčšina. Hej. Ty buď iný,
keď si doteraz robil to, že si sa usmieval ako trtko občas na každom fóre od ženy, alebo jednoducho ona sa usmiala, ty hneď tiež si bol vyškľabený, tak porozmýšľaj, že s tým prestaneš, dobre? Lebo veľmi veľakrát takmer vždy ti to znižuje hodnotu. Po druhé, čo ja robím tiež je začnem dávať žene prezývky na základe jej typického správania, na základe nejakých jej možno zlozvykov alebo niečo, čo často robí, čím je posadnutá, čo má rada. Keď miluje čučoriedky, tak ju oslovujem čučoriedka napríklad. Keď miluje nákupy, tak si ju za to doberám. Šopoholička, nákupná maniačka. Keď jednoducho prekračuje rýchlosť často, tak si ju doberám, že cestná pirátka a podobne, hej. Tých prezývok je neskutočne veľa a môžeš si vybrať na základe jej správania a keď si členom prémiového kurzu Vtipná drzosť Premium, tak vieš veľmi dobre o tých desiatkách prezývok, ktoré tam preberáme. Niektoré sú vhodné iba jednorazovo, krátkodobo, niektoré sú vôbec nevhodné, lebo sú až uražlivé alebo až príliš sladké, precukralé, takže niektoré sú vhodné, niektoré nie, ale určite ti odporúčam, dávaj jej prezývky na základe jej typického správania. No a po tretie odmením ju, keď reaguje pozitívne, keď si ma doberá naspäť, keď sa smeje, keď je to celé príjemné, keď reaguje nejako fyzicky, štuchne ma, keď sa usmieva, keď mi prejavuje signály záujmu. Tak si zaslúži odmenu za to naozaj, pretože my ľudia robíme to, za čo sme odmeňovaní a nerobíme to, za čo sme trestaní. Tak to je rýchlo kurz geniality na tému psychológia ľudskej mysle. A ako ju odmeňujem, ja neviem, vezmem jej obľúbený drink, potom si ho samozrejme vyžiadam naspäť, že druhé kolo ideš ty, dám jej kompliment alebo dokonca posuniem našu interakciu na vyšší level, hej, poviem jej, ukáž, zaslúžiš si za toto odmenu, hej, dostaneš pusu na krk. Hej, to je tá najlepšia forma odmeny, ktorá ti ešte viac buduje hodnotu alebo ešte viac vás fyzicky zblíži. Hej, alebo je zaspievam skladbu v karaoke bare. Tých možností je veľa, záleží na tvojom skillsete, čiže na tom súbore zručností, ktoré ty ovládaš. Teraz niečo veľmi dôležité. Chcem ti povedať, že tieto veci naozaj fungujú. Chcem ti to naozaj ukázať na černé na bielom, ako sa hovorí, pretože presne toto sú tie rady, ktoré pomohli už desiatkam chlapov, presne ako si ty. Okamžite si vybudovať príťažlivosť u atraktívnych žien, získať milenku alebo dlhodobú partnerku. Napríklad Braňo mi napísal pred časom: Silvio, vyskúšal som tie SMS-ky, ktoré si odporúčal. Najprv som si myslel, že to bude nejaká blbosť, ale opak bol pravdou. Nečakal som tak pozitívne odpovede. Dievčatá to pobavilo, ba dokonca chcú presný čas, kedy a kde káva. Si vážne, panko. Ďakujem veľmi pekne. Braňo, ďakujem. Ďalšia referencia od Michala. Momentálne situácia so ženami je komplikovaná. Začal som ich riešiť až príliš veľa a tak ďalej. Potom jedna žena doliezala celý večer za mnou, len k nášmu stolu, keď sa to zvrhlo, začal som jednu babu hľadiť pod klonom a už sme sa šli boskávať. Vtipná drzosť funguje perfektne a dá sa využiť úplne všade a pri každej príležitosti. Michal, ďakujem. No a na záver Samuel: ahoj, kúpil som si celý online kurz Vtipná drzosť Premium a som veľmi spokojný, dobre to vysvetľuješ, je to pravdivé, je to pecka, dal si do toho veľa, veľká vďaka. Samuel, aj tebe veľmi pekne ďakujem. A presne toto je len zopár referencií a dôkazov o tom, že vtipná drzosť to nie je len moja teória, to je prax, ktorá funguje a bude fungovať aj tebe, keď sa rozhodneš tieto techniky naozaj pravidelne využívať. No a teraz dôležitá vec, ja by som najradšej pokračoval, najradšej by som ti tu dal súkromnú hodinu alebo dvojhodinovku alebo komplet celé školenie, celý systém na túto tému. Najradšej by som ti odovzdal všetky moje skúsenosti, omily, triumfy, víťazstva a pády, aby si sa im pochopiteľne vyhol, aby si nemusel prechádzať tou istou bolesťou, tými istými stavmi frustrácie, ktoré som si ja roky zažíval a ktorými som ja prechádzal, všetky tie odmietnutia, vyhodené peniaze, sklamania. No a keďže to chcem, tak som si pre teba pripravil odpovede na niektoré najčastejšie otázky, konkrétne na dve, ktoré teraz určite máš, a dokonca nebudú to len dve otázky, budú to všetky otázky, ja ti poviem, akým spôsobom ti ich zodpoviem. Otázky ako napríklad: ako presne trafím ten skutočne príťažlivý štýl konverzácií, aby boli atraktívne ženy na mne doslova závislé? Pretože presne toto dokáže atraktívny štýl komunikácie. Ďalšia otázka, možno ako dostanem pod kožu overený systém vtipne drzého humoru, ktoré milujú hlavne tie naozaj atraktívne ženy, ako to dostanem pod kožu v zmysle, aby to bolo úplne nevedomé, aby som to automaticky používal so 100% jednoducho s nulovou šancou, že ma odmietnú, a so 100% výsledkom reakcie.
a ďalšie mnohé otázky, ktoré teraz pravdepodobne máš, tak som sa rozhodol, že ti dám teraz k dispozícii celé moje know-how, všetky finty, všetky techniky, všetky koncepty, zakázané praktiky, čomu sa vyhni, čo nerob. A to všetko preto, aby si exceloval, aby si mala reálnu hodnotu u žien. Vyhodil som zbytočné omáčky, najmenej funkčné techniky a vytvoril som systém, ktorý ti dá výsledky rýchlo, pravidelne a dlhodobo. To máš moje slovo. Preto ti teraz predstavujem kurz Vtip na drzosť Premium. A keď sa pýtaš, v čom presne ti pomôže, tak sa poďme na to veľmi stručne, krátko pozrieť. V prvom module kurzu Vtip na drzosť Premium ťa naučím a doslova spravím z teba majstra základných techník. Prejdeme si 8 videí, kde prejdeme veci ako napríklad skryté očividno, veľmi zaujímavý koncept o tom, že najúžitočnejšie a najfunkčnejšie techniky sú často neviditeľné, pokiaľ ich neuvidíš a odtedy ich budeš používať celý život. Ďalej si prejdeme synergiu vtipnej drzosti, napríklad s čím funguje najlepšie, čím umocníš ten efekt a tak, aby si dosiahol, že 2 plus 2 nie je len 4, ale 5, 6, 10, 20. Tiež si prejdeme, aký je ten prechod od základných techník k pokročilým. Tiež si prejdeme, čo sa stane, keď budeš príliš veľa používať drzosti, budeš arogantný a čo sa stane, keď budeš používať príliš veľa vtipností a tak ďalej. Čiže prejdeme si tie najdôležitejšie veci v rámci základov. Celý tento modul má podľa mňa hodnotu minimálne 99 €. Dal som do ňoho roky a roky skúsenosti s reálnymi interakciami a stretávaniami sa so ženami. Druhý modul bude venovaný konkrétnym ukážkam z praxe, s analýzami a podrobnými rozbormi, tak aby si tieto ukážky vedel doslova okopírovať a využiť vo svojej konverzácii, prispôsobiť sebe so screenshotmi, so všetkými ukážkami. Aj ti vysvetlím v tomto druhom module, ktoré ukážky mali najlepší účinok, ktoré nemali až taký dobrý účinok, ktoré smerovali k rande, k sexu, ku vzťahu, ktoré nie. Prejdeme si veci ako neverbálna vtipná drzosť, ako si rečou tela môžeš ženu doberať, ako ju môžeš imitovať tak, aby sa neurazila. Prejdeme si napríklad aj to, že napäté situácie sú častokrát ten najlepší, absolútne najlepší zdroj a spôsob, ako rozosmiať. No a opäť tento druhý modul má hodnotu 99 €, hoci predstavuje a reprezentuje roky a roky mojich skúseností a sklamaní alebo triumfov. Ja ti ho dávam teraz k dispozícii v takejto hodnote. No a tretí modul bude veľmi, veľmi dôležitý, pretože tu sa pozrieme na to, aby to neskončilo len pri vtipnej drzosti, aby si sa dostal ďalej k fyzickej eskalácii, k boskávaniu, k sexu alebo ku vzťahu. To už si vyberieš ty, ako chceš. Prejdeme si veci ako napríklad, ako sa od vtipnej drzosti dostať k dotykom cez neverbálnu vtipnú drzosť. Prejdeme si to, čo bude tabu v tejto fáze, čo by si nemal vôbec robiť. Napríklad by si nemal príliš rozprávať, že keď už vidíš, že žena chce, keď už ste v súkromí, tak by si mal výrazne obmedziť rozprávanie, mal by si začať rozprávať pomalšie a mal by si začať fyzicky eskalovať, čiže stupňovať a zvyšovať to napätie tak, aby jednoducho nevedela prestať a aby nevedela povedať nie. A drzosť ako čili, veľmi dôležitý koncept, tiež si to prejdeme. A častokrát platí, že keď si príliš drzí, tak odradí ženu, keď vôbec nie si drzí, tak to nemá ten správny šmrnc a tú správnu chuť a nie je to tak správne príťažlivé. Čiže prejdeme si všetko dôležité, čo budeš potrebovať k tomu, aby si sa dostal od vtipnej drzosti k sexu rýchlo a pravidelne. Tento modul som ocenil v hodnote 149 € a už len kvôli tomuto modulu ti odporúčam vstúpiť do kurzu Vtipná drzosť Premium kliknutím na tlačidlo pod týmto videom. Štvrtý modul bude taký bonus, taká čerešnička na torte, keďže viem, že ťa určite zaujíma aj to, ako uspieť v biznise, v zamestnaní, ako mať vyšší príjem, tak ťa naučím, ako si vďaka humoru môžeš vybudovať sympatie, dôveru cez vtipnú drzosť a už určite tušíš, že tej drzosti tam bude troška menej a ten humor bude troška iný, bude tam všetko zamerané na dôveru a potrebuješ toto vedieť. Toto je veľmi dôležité preto, aby si s ľahkosťou pohodlne vedel využiť vtipnú drzosť a celkovo tento špeciálny štýl humoru v biznise alebo v podnikaní alebo v zamestnaní a ako si popri tom všetkom budeš aj budovať absolútne základný stavebný kameň v každom biznise a zamestnaní a to je dôvera. Tiež je to v hodnote 149 €, ale garantujem ti, že už za prvý mesiac
Už len vďaka tomuto modulu sa ti to vráti naspäť. No a nebol by som to ja, keby som neponúkol k môjmu kurzu alebo celkovo k môjim kurzom niečo extra navyše zdarma. Presne teraz je tá chvíľa, ponúknem ti niekoľko bonusov, predstavím ti len 2 z nich, aby si sa mal na čo tešiť. Konkrétne prvý bonus je 8 top filmov, ktoré si určite pozri, aby si zdokonalil a vyšperkoval svoju vtipnú drzosť. Je to 8 tých najlepších filmov, ktoré som našiel a tí hlavní protagonisti, všetko chlapí, sú naozaj majstri vtipnej drzosti. Ukážkový príklad James Bond alebo George Clooney vo filme Up in the Air alebo vo filme Californication a nespomeniem si teraz na meno herca, nevadí, Johnny Depp, Piráti Karibiku. To sú len niektoré filmy, ktoré si tu podrobne rozoberieme v tomto bonuse a ty budeš lepšie chápať a vidieť, že aha, paráda, toto mám robiť, týmto sa môžem inšpirovať. A je to podľa mňa to najlepšie učenie sa, pretože pri pozretí si týchto filmov sa zároveň učíš. A tu sú to naozaj kvalitné, vtipné filmy so ženami, ako si chlap buduje hodnotu u žien vďaka vtipnej drzosti, vďaka rečiteľa, vďaka svojej osobnosti. Tento bonus má hodnotu 39 €, ale podľa mňa ty z neho získáš oveľa, niekoľkonásobne viac. Druhý bonus je komplet môj víťazný rečnícky prejav na stredoeurópskom šampionáte, s ktorým som postúpil do európskeho finále, ktorý si rozoberieme. Máš ho celý k dispozícii, strávil som s ním 3 mesiace pod vedením tých najlepších mentorov na svete, rečníckych majstrov sveta. Dal som si naozaj záležať, veľa vecí som sa odnaučil, veľa zlozvykov, veľa vecí som sa naučil. Je to po anglicky, ale neboj, zvládneme to spoločne, budeš tam mať môj komentár a hodnota tohto bonusu je pre mňa nevyčísliteľná. Ja ti ho poskytnem v hodnote 149 €, pretože sú v ňom tisíce hodín práce na mojich najlepších komunikačných a rečníckych stratégiách a technikách, čo sú schopnosti, ktoré určite využiješ aj v biznise, nielen so ženami. Ty máš samozrejme tento bonus zdarma k kurzu Vtipná drzosť prémium. Celkovo teraz získavaš extra bonusy v hodnote 188 € len tak zadarmo ako poďakovanie za tvoju dôveru a privítanie do skupiny elity chlapov, ktorí na sebe makajú a majú výsledky. Poďme si to stručne na záver celé zrekapitulovať a zhrnúť. V prvom rade získavaš prvý modul Majster všetkých základov vtipnej drzosti v hodnote 99 €. Po druhé, v druhom module získaš konkrétne ukážky vtipnej drzosti s desiatkami príkladov aj s analýzami tiež v hodnote 99 €. Zároveň získaš v treťom module asi najhodnotnejší modul celého kurzu, ako sa od vtipnej drzosti dostaneš k sexu rýchlo a pravidelne, aby si už nikdy nemusel zažiť čo je len jeden deň bez sexu, jedine, že by si sa tak rozhodol. Je to v hodnote 149 €. No a v štvrtom module ťa naučím, ako používať tento špeciálny, príťažlivý, sympatický štýl humoru aj v biznise a aj v zamestnaní, podľa toho, kde pôsobíš, tiež v hodnote 149 €. No a k dispozícii máš aj doživotné bonusy z mojej strany, predstavil som ti len 2, v kurze ich máš ďalších 5 a naozaj máš sa na čo tešiť v hodnote 188 €. Celková hodnota, ktorú teraz máš možnosť získať už v podstate hneď teraz kliknutím na tlačidlo pod toto video, je 684 €. A teraz sa možno pýtaš, no dobre, a koľko to teda celé stojí, aká je tam tá cena, tak sa teraz dobre podrž za všetky moduly, za všetky videá, za všetky MP3 materiály, všetky pracovné zošity, za všetky bonusy, analýzy, za prístup do sekcie komentáre, môj individuálny prístup. Za toto všetko nebudeš samozrejme platiť, nebudem si od teba pýtať 684 €, lebo by si to nemohol pravdepodobne dovoliť. Ani polovičnú hodnotu 342 €, ale iba 97 €, čo je podľa mňa absolútne fantastická cena, absolútne symbolická investícia do tvojho doživotného zlepšenia sa ako majstra vtipnej drzosti, majstra tejto unikátnej a úžasnej konverzačnej techniky, ktorá ti pomôže nielen so ženami, ale aj celkovo s ľuďmi a kdekoľvek kam prídeš. Preto klikni na tlačidlo pod týmto videom a vstup do kurzu. Prečo to nedávam zadarmo? Pretože takto odfiltrujem chlapov, ktorí konajú, od tých, ktorí len sledujú z diaľky, bojazlivo očumujú ženy, čítajú články a nikdy neurobia skutočné rozhodnutie ísť do akcie, zaviazať sa k úspechu. Ja chcem, aby si sa zaviazal, že to myslíš vážne. Chcem tvoje slovo chlapa, že ideš do toho so mnou. A chcem mať naozaj v kurze akčného chlapa, ktorý koná a techniky hneď používa v praxi. Hneď potom, ako si pozrieš nejaké video, pôjdeš do terénu, do baru, do podniku a budeš jednoducho vyšperkovať
techniky vtipnej drzosti, staneš sa majster vtipnej drzosti a budeš mať rapidne lepší úspech so ženami, ktoré ťa budú chcieť viac a viac, lebo ich môžeš naozaj spraviť až závislými na tvojich konverzačných technikách. Chcem mať v kurze teba za túto symbolickú investíciu do tvojho doživotného online kurzu Vtipná drzosť Premium. Predstav si teraz, čo budeš zažívať ako chlap denne, ktorý je k ženám primerane drzý, sebavedomý, rozosmieva ich, buduje si tak hodnotu. Pretože pravda je taká, že ženy sa v dnešnej dobe sakramentsky nudia. A ty si predstav, koľko pozornosti od žien zo všetkých strán zrazu získaš, keď zmajstruješ vtipnú drzosť, keď sa staneš naozaj pánom kvalitného, príťažlivého humoru. Ženy zabudnú na nudu a budú vyhľadávať tvoju spoločnosť. A to nie sú len moje nejaké hlášky a pekne znejúce, ľúbivé reči, to sú veci, ktoré mi píšu pravidelne chalani, ktorí vstúpili do tohto kurzu. Taká je realita. Pretože naozaj podľa mňa ty chceš byť vtipnejší, chceš mať kvalitnejší humor, chceš byť sebavedomejší a chceš chápať navždy, raz a navždy isté vzorce humoru. Aj v biznise, aj vo vzťahoch. A pre istotu sa ťa to spýtam ešte raz, možno si sa to nikdy nespýtal, chceš byť vtipnejší? Chceš rozosmievať ľudí kvalitným humorom, nie ako šašo, ale ako príťažlivý muž? Chceš si ich vedieť doberať a hlavne krásne ženy? Keď áno, klikni na tlačidlo pod týmto videom a poď do tohto kurzu. Investuj do seba. Teraz je ten správny čas. Už som ťa naučil, že každé budovanie hodnoty obnáša nevyhnutne investíciu. Tak teraz máš tú príležitosť investovať do svojej vyššej hodnoty. A to nie je všetko. Ja ti pribalím k tomuto kurzu ešte aj 30-dňovú garanciu okamžitého vrátenia peňazí. Keď zistíš, že tento kurz nie je to, čo si očakával, keď to nenaplní tvoje očakávania, alebo ešte lepšie, keď to úplne neprekoná tvoje najvyššie očakávania, keď si nezamiluješ tento kurz, tak máš odo mňa peniaze hneď späť. Ešte hneď v ten deň, keď o ne požiadaš. Keď mi napíšeš e-mail, Silvio, nie je to to, čo som čakal, alebo jednoducho, neviem, nechcem byť majster vtipnej drzosti, nechcem sa stať naozaj borcom v tomto, nebudem mať na to čas, nie je to pre mňa priorita, napíš mi e-mail, máš peniaze naspäť. Na tomto staviam, nie je to len obyčajná garancia, je to môj osobný sľub a máš moje slovo, že ho splním. Tvoje výsledky alebo peniaze späť, je to tak jednoduché. Je to ako naozaj taký posledný finálny bonus, aby som spravil túto ponuku pre teba absolútne neodmietnutelnou, absolútne sladkou a lahodnou. Preto ti dávam túto 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí a podľa mňa nevyužiješ, pretože veci v kurze ťa tak odrovnajú, odpalia, že budeš chcieť možno ešte ďalej, budeš sa ma pýtať a budeš úplne úžasnutý a šokovaný a absolútne odpálený z tých výsledkov, ktoré začneš dosahovať s atraktívnymi ženami. Poď teda do toho, investuj do svojej schopnosti byť vtipnejší, byť primerane drzý, vedieť lepšie komunikovať, atraktívnejšie, bez nejakých oslabujúcich prejavov, mať lepší hlas, možno troška chápať, ako druhí ľudia budujú humor a hlavne, aby to všetko viedlo k tvojej príťažlivosti, pretože málo chlapov si uvedomuje, že keď sa žena smeje na vtipe, to neznamená automaticky, že chlap si zvyšuje hodnotu. Keď ženu rozosmieš, to neznamená, že stúpa tvoja hodnota. Pretože potom by každý šašo mal sex a tí najlepší šašovia by mali najviac sexu, čo tak nikdy nefungovalo a nikdy to tak nebude. Preto je primárny môj záujem na prvom mieste, aby stúpla rapidne, masívne tvoja hodnota vďaka tomuto kurzu. Do tohto chcem, aby si investoval, aby si vyriešil svoje problémy so ženami raz a navždy. Garantujem ti, že sa ti to oplatí aj za plnú cenu tohto kurzu, ktorá mimochodom začne platiť po vypršaní tejto časomiery. Ja chcem a tak som aj vytváral tento kurz, aby si ušetril veľa času, aby si ušetril veľa zbytočných odmietnutí a to si aj ušetríš, to ti sľubujem. Prečo? Pretože ženy ťa vďaka týmto schopnostiam, ktoré sa naučíš v tomto kurze, budú vyhľadávať, keďže ich budeš vedieť rozosmiať a zamilujú si tvoju prítomnosť. To viem na základe e-mailov a referencií, ktoré mi chlapi posielajú a to bude aj tvoj príklad. Chcem, aby si mi poslal ešte lepšiu referenciu, než akú si videl v tomto videu. Chcem, aby si mi poslal referenciu takú, že kokos, úplne ťa to odpálilo, že dovidenia. To som nezažil ešte. Pár jednoduchých techník a boskavali sme sa, alebo išli sme k nej domov a ona to chcela a proste wow, také niečo chcem a tak som vytváral tento kurz. Takže klikni teraz na toto tlačidlo pod videom, ak si tak ešte neurobil, budeš presmerovaný na objednávkovú stránku, kde vyplníš svoje údaje, aby som jednoducho vedel, kam ti mám poslať prístupy a jednoducho, aby bolo všetko košer, dôveryhodne, seriózne.
No a budeš presmerovaný potom na platobnú bránu, vyberieš si metódu platby a hneď po úhrade kurzu, odporúčam ti platobnou kartou, nech to máš hneď, tak jednoducho hneď ti prídu tvoje doživotné prístupy už v podstate do minúty. Hneď môžeš začať študovať úvodné 0. video, respektíve 0. modul so 4 vopred neohlásenými videami, ktoré naozaj extrémne zvýšia hodnotu celého kurzu a budú krásne doplňať celú látku a celý materiál, ktorý budeme preberať v tomto unikátnom kurze. Čiže v podstate si 1 minútu vzdialený od tých najlepších techník budovania si príťažlivého humoru a jednoducho máš to doživotne, keď sa rozhodneš stať sa VIP exkluzívnym členom tohto výnimočného kurzu. Takže verím, že si už rozhodnutý, že chceš tieto informácie, že sa chceš stať majstrom príťažlivých techník humoru a ak áno, tak vyplň svoje údaje, zadaj svoj e-mail, vyber si metódu platby a poď do kurzu. Využij 50% zľavu, ktorá vyprší vidíš kedy nad týmto videom. Poď do kurzu, čakám ťa a spolu so mnou na teba čakajú aj tie absolútne najlepšie techniky a komplet overený systém príťažlivého humoru. Takže vidíme sa v kurze. Ahoj.